Ako dlho si treba čistiť zuby? Toto je otázka, na ktorú sa pacienti často pýtajú. Základné pravidlo 2x2 si zapamätáte ľahko. Znamená, že zuby si čistíme najmenej 2x denne po 2 minúty. Ak vás nebaví stopovať čas na hodinkách, pustite si pri čistení napríklad vašu obľúbenú pesničku a umývajte zuby počas celej doby jej trvania. Urobte si zo starostlivosti o zuby zábavu.